Viete, ako sa varí puding? Že ako sa varí puding? 2 litre mlieka uvaríme v horúcom hrnci, alebo trošku vody dolejeme. Do horúceho mlieka dáme 4 žufanky, môžu byť aj 2, kryštálového cukru a uvaríme. 3 pudingové prášky alebo 3 zlaté klasy. Rozmiešame deci mlieka, do husta môžeme dať 4, bol dobrý hustý puding. Keď robíme dukaté buštičky, dáme len 2 sáčky. Zamiešame do mlieka, uvaríme hustý krém. Môžeme dať hrozienka, piškotky, jalpotky. To je všetko. Amen, počuli sme slovo Pánovo. Orestujeme na masti. Panvici, jasne, že nie v ruke, to by sme mali ruka toho hľadať, to by sme mali domáci gulaš. Zalejeme papriku, nalejeme do toho asi 2 lyžičky. 2 lyžice majoránu. A potom tam dáme asi 4, potom do toho dáme polohrubú múku. Nie, hladkú, pardon. Však to, dáme do tej cibule hladkú múku a asi 1 šálku. A dáme tam ešte 2 šálky papriky a restujeme zasmažku. Potom zalejeme 2 litrami hovedzieho vývaru. 2 litrami, počkaj, teraz si userem. 2 litrami hovedzieho vývaru. A varíme asi pol hodinu, pokiaľ nedusne. Potom do toho pridáme asi 3 kg do meka uvarených hovedzích bravčových reškov. Marinu guláš. Áno, potom tie rešky uvaríme. Nová relácia, máte. Potom tie držky uvaríme. Áno. A osolíme, to je všetko.